môjho prvého videa z Clash Royale. A dnes vám ukážem moje legendy a možno dáme no neviem, či pôjdem battle a s kamošom budeme hrať Fredu battle, alebo Čaute ľudia. Tak idem tu nie, ale Dáme si chvíľku, niečo povieš. no mohli by sme. Dobre, budeme z toho. Uj. Budlak? To som zvedavý. Bum, bum. Dobrý. Klada. Walk. Love the walk. Aha. Legendy mám 5 a on má 6. 7. Jednu som získal z Crown Chestky, to bol miner. Druhú som získal ako princeznu. Tretí bol Sparky z legendy, bol som za ňou dosť rád. A štvrtá bola Klada, pozor na to zo Cyber Chestky, som ho nechápal. A Inferno Drátik včera z Magicu. Super. Legendy, myslím, že mám Super. dosť dobré. To blakierské, ty kokso. Dosť Ne, moja princezna. A to koľko mi tam ide na svoj klip. A to ja musím dať skarmu na obranu, bo ja nemám nič. Aha. Škoda. Mohli by sme potom dať aj množírnu princeznu. Áno. Česky. A keby aj on má kanál, teraz práve vydáva video. A ja som skončil. Nevadí z toho zase. Ale kto vie, možno to ešte. Zubáčil. Nope. To koľko si mi dal ešte na hlavné, dobre. Tak, urobím takú vec. To som nechcel. Počkaj, čo myslíme na toho trola? Nemáš lok. I vôbec. Nemá trošku. Aha, počkať, nemá. Kladná kláda. To koľko mi nasolil. Ten up. Počkaj, nahrávam. Jup. Musíme dať na 2. Neskúsiš nič. Strašne. Sorry za lagy, ale ja to nemôžem. Keď mám spustené 2 programy naraz, to ani sa nečudujem. Ježiš, ja mám aj viac spustené a neseká mi to tak, jak tebe. Kvalitný tablet. Asi tak, ja ho... No. Aha. A ty skal to ničo. Aha, to kde som šla Holver. Daj, či to stihne. Mega som zvedavý. Aha. To je lepší. No čo, jasné. Dobre, takže mohli by mi spavnať princeznej? To spavnuje. Jup. Spavnujem ja. A... Takže, vieš, čo si máš dobre, nie? Tak, toto tomu. Čo ja potrebujem? Ja neviem, čo potrebujem. Čo potrebujem? Potrebujem toto. Potrebujem kulky. Nerob sa, že nevieš, ja viem, že dobre víš. Potrebujem ragie. Rages. Potrebujem birole. Ty tu sračky. Potrebujem A potom do komentárov skúste to popočítať. Ak to popočítate, čo ste borci, tak to popočítate, ja neviem, no. Není to prvý pokus. My sme spawnovali. Čo mi ešte treba? Skeletoni. My sme spawnovali, neviem kedy, asi pred mesiacom a... Počkaj, čo ešte tam potrebujú? Príď máš? A
rýchlo. Počkaj, Gianta máš, Gianta. Nemám. Gianta neviem to, Spirita. Na ňo som úplne Mirror zabudol. máš? Hej, mám. Buám. Ja si to asi nechám, už ja to nechcem, sa to nechce asi odkladať. Dobre, takže budú aj. Teda musíš veľmi rýchlo. Keď máš po ruke Gianta, tak ho daj. Počkaj, ideš. Skeleton. Súboj titánov. Aha. No, A čo mám akože robiť? dvojitý. Ne, a hej, ja to mám ako čím brániť, povíš mi? Ne, nepovím. Princesko ona to všetko vybráni. No kúkaj na ne, veľmi spek. Áno, kľudne ho ragni, keď ja nemám čím brániť. Taký, Však ho máte na 3, nie? taký drevorúbci, ty vole. Ešte dve a... Dobre, poď princeznu. Aj kebyže aj tam 213 AP. OK, ja toho trotla by som mal brániť. Dobre, teraz čo budem brániť? Simon, to dozepuj. Ja to zepujem aj... Simon, tá princezna. Ten giant. Ja vím, To si dal príležku. Prečo ty to urobil? lebo Aha. načasovanie a teraz ma bude... Dobre, daj toho gianta, mám tu tých kostúmcov zasraných. Hneď. Dobre, krásne. Dobre, zabij tú princeznu takto, lebo musím si tak presajkovať teraz. OK, alebo rovno zabije to tu. Dobre, na takú istú stranu kolektory, hej? Ja si na túto dávam. Dobre, to začnem aj ja dávať. Pre Kristovi rany, ja som zvedavý, čo to bude. No ja, ty víš, kebyže v normálnom petli, toľko by sme nás panovali a naklonovali. Bola sranda, hej, a do tej istej strany. To by a lognúť ešte. A čo sa hej. Vlastne, uvážte. Rip Keď princezny. toto napočítate do komentárov, ste borci, ja vám verím, že to dáte. No, to tak to popočítate, ja nevím. Keď to niekto popočíta, ja osobne prídem ku nemu domov a mu dám veľa peňazí do ruky. Kapa. On nevie, čo to má kapa. Ale vedia, kto to ví, nech dá like. Ah. Tak to žebrak lajky. Ty kokos. Dobrý žebrak. Nezabudni kúknúť môj kanál, dá ho do popisu. Áno. Dám, nie som svinia. Ty si tak istý. Dobre, môžeme začať? No, ešte ako jeden kolektor, dobre, môžeme. Dobre, tak na ktorú stranu? Na túto, ja mám teda dopstovný. Dobre. Seka, вот. Teď ma teraz napadlo, že som mohol dať aj skarmu, aby stajal, to už by bol veľký skeletónny. Simon, na ľavej strane odo mňa idú ničiť kolektory z druhého strany. A dávaj si aj kolektory. Sem tam. Tie princesky sú dobre zamestnané, ty vole. Ani ich nehne, doslova. Tak ale keby tu boli, tak asi hne. Podávaj, ja už kľudne začni dávať, že aj to mne je jedno. Tak. Ale len ich nefrízuj, prosím ťa, lebo teraz je tam bez skeletónov. Dávaj aj milorovaný. Hej. Ono aj to zabíja, to prasa. Dobre, Vulgarizmus, ale... No, fuj. Dobre. No však ona má trošku HP. Tá princeska. Aha, tu je tá No, špina. už je ryb. Uváži Simon, to dávaj, pohýnaj s tými kolektormi. S tou nami giantami. Nedávaj ono ešte zatiaľ len... Vieš čo. Dobška. Tak to... Čo je, mne to seku. Čo? Simon, to čo je? Sme to začína sekať. Samozrejme, bohužiaľ. Toto je zatiaľ nič, minulé sme dali viac. No, ale what the fuck?
Henak mi to Mne to vôbec nesekalo zatiaľ. sa neboli. Dobre, keď ich napočítate do komentárov, ste borci. To si pokaží počíta. Darmo som Keď mu... to napočítate. Dobre. Tak. Čo by sme mohli dále? To asi... Neviem ani. Neviem, ja by som chcel Poď na drahší deck. by som sa chcel niekde usadiť najprv. Elixír, ježiši. Tak bude seka. Ja budem plakať. Lavahound. Čo to taký tak ježiš. Špeka. Big Mama. Bama. Ne. Keď tak nám napíšte do komentárov, že aké vy máte legendárky. Možno to môžeme mať aj Sparkyho. Ja viem. Akože môžete o tom dať, hej. Aké máte legendy? Toto asi vím. Bežné legendy. Princeska, kde tu špiny. Ja si tam dám aj elixír, kolektor. No ja si tam dám čo. Sparkyho tam máte. Ja si tam dám to, čo ty tam nebudeš mať. Kolektor. No. Finále. Keď si to možno toto video pozrieť, nie, to už... Dobre, tak ideme. Toto je asi posledný boj a potom koniec, či? Áno, lebo nevieme teraz ešte... No, ešte asi, Nie, no. ty sa rozhodni. Čo to tam dáme? Poď, dávaj. Koľko máš? Máš 6,9, keď nemáš Lavahunda. Dobre, počkaj, ja tam to tu. Dobre, poď. Sa strašne bude. Tento bude kúkať do kariet. Šigan. Kradne, že leze, dar. Kapa. Nemáš tam Sparky však. Ja to nemám. Môžu padať. Nie. Aha. No pop. Ty tu skúšaš. A dosť dobre. Jo. Dal ti až dosť, poď Sparky. No, keď tu na ňu, hej. A teraz čo na Lavahunda, ako ja, to je čo, veža? A teraz ten posratý kolektor. Taký kripo. To není dupáctvo. Ne, vôbec. Ne. Robí to veľmi veľa hráčov. To je pravda. Dobre, sa skončil. Barbariana, tak bič. Aha, ten barbarian, ten noob. To je krtko. Dobre. Nemáme, teraz už máme ediktor, kolektor. Ja na 3, tak teraz jedný púšam tá veľká dole. Noob? Easy win. Easy win, jak sa hovorí. To Dobre. čo si vlastne tak ubral? A čím asi? Aha, X-Ball. Také nepoznáš? X-Ball ako? No vyber teda ty kategóriu. Neviem, ja to by som asi ukončil. Dobre. Tak keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment a keď chcete takúto sériu, aby som točil sám alebo takým iným, Čus? tak proste napíšte a dám do popisku jeho kanál. Pozrite si ho určite. Tak, čus.